Dnes ma teda opäť čaká veľmi výnimočný zážitok a mám z toho úprimne také zmiešané pocity, lebo aj sa na to teším, ale mám nakúkaných veľa videí, ale zároveň si to neviem až tak úplne predstaviť, takže poďme si to skúsiť na vlastnej koži a snáď to bude v pohode. Ty počúvaj, čo keď budem vyzerať jak tá kučerenko? No veď o to ide, ne? Ty už sa na ňu trochu podobáš, že? Aj ja. No momentálne som sa presunula na izbu. Je to takáto klasická nemocničná izba a tu by ma mali natrieť Emlov, čo je umrtvovací krém, s ktorým mám vlastne veľa skúseností, lebo ho používam na tetovania. Posledný pohľad na moje pery. A s tou spodnou som teda spokojná, s tou by som kľudne nerobila ani nič. Ale na tej vrchnej by som chcela minimálne dať spraviť kontúry, aby boli výraznejšie. Je to tak pekne, aby som tu chcela aj bývať. No tak nastala menšia zmena plánu, pretože nebudú mi to natírať, ale že vraj mi to normálne umrtvia. Ja som chcela byť drsná, že mne by tá emla stačila, ale že vraj emla pôsobí iba 2 mm do hĺbky a tie vpichy teda očividne budú asi o mnoho hlbšie. Radšej som sa nehádala a povedala som, že dobre, nech mi to teda umrtvia. Tak uvidíme, aké to bude, ale ako vidíte, tak ja toho teda vydržím celkom dosť. Takže možno to pre mňa bude prechádzka ružovým sadom. Takže už mám za sebou úpravu uší, pretože pán doktor nebol úplne spokojný s výsledkom z tej minulej operácie, nebol úplne spokojný s tými jazvami, ktoré som mala. A keďže je to očividne taký perfekcionista ako ja, tak sa rozhodol, že mi ich ešte raz upraví, ale tentokrát tam mám ba taký jeden malý stek, že vraj. Nebajíš. Tak sme na spraviť, ja neviem. Ja, nič, ja vám musím pichnúť popri zube, nebude vás to nejaké bolieť, veľmi neboli, je to také štipnutie malé. No ako u zuba robiť, keď do desna pichá. No, oni do desna ale nepichá, budú pichá na to, takže dá sa hodne. Vyzerám ako kučerenko? No hej, trochu. Takže áno. Máš peknú novú hubu. Uh-huh. Mhm, trošku naopak. No kamoši, tak už mám teda potom momentálne s tým opuchom vyzerám ako Donatella krížená s kučerenko. Tak toto teda momentálne vyzerá, ale nedeste sa, pretože je to priamo po zákroku. Je to teda naozaj veľmi opuchnuté, predsa len videli ste, že najprv sa to prerazilo ihlou, potom sa do toho miesta strčila taká veľká dlhá kanila a samozrejme, že celé to okolie je strašne podráždené. Takisto som bola teda upozornená, že sa mi tam čoskoro spraví veľký hematóm, čiže budem mať asi cez celú hubu modrinu. Moje prvotné dojmy sú také, že som z toho nadšená a som reálne aj smutná, že sa to zmenší a nebude to takéto, ako keď to je navreté a opuchnuté. Lebo ten výsledok je fakt presne to, čo som si predstavovala. Aj keď teda do tých 3-5 dní by to malo ustúpiť a nebude to až také výrazné, nebude to až taká kačacia držka. Teraz vidíte aj z boku. A tak nie som až taká kačica, lebo on mi tak nádherne spravil tú kontúru, že miesto toho, aby mi tú peru ťahal dopredu, sa mi skôr tak podvihla smerom k nosu. To je vlastne presne to, čo som chcela, aby mi zvýraznil tie okrajky tej pery. Zvládla som to bravúrne? Bravúrne, ale ak si si sadala, tak si posunula hubou parazol, čo máme nad hlavou. Ty si trápna. Ja som si teraz trochu pochrnila. Lebo okrem toho, teda, že som bola dneska na perách,
prerábal mi zase tie jazvy na uškách. A ešte čo? Aha, ešte som bola u zubárky a do toho všetkého mám svoje dni. Ja mám migrénu. Takže si viete predstaviť, aké to je celé skvelé. A momentálne to vyzerá takto, idem radšej asi do svetla. Momentálne to teda vyzerá takto, ako vidíte, tu tá modrina je teda príšerná. Aj z boku je asi najviac vidno, aké to je proste ešte opuchnuté. Spredu to už vyzerá celkom v pohode, ale mám pocit, že iba na kamere naživo je to teda akože dosť zle. No a tu vidíte teda tú modrinu, táto strana je o mnoho viac opuchnutá. A neviem, ako to je dobre vidno na kamere, ale v skutočnosti je to naozaj úplne tmavomodré až fialové. Dobré ráno, máme deň druhý. Modrina ako hovado. Idem momentálne na vlak, idem do Bratislavy naspäť, takže asi si na to dám nejaký korektor, lebo mne sa to síce páči. Ja to vnímam ako vysokoestetické, ale predpokladám, že ľudia vo vlaku by sa ma mohli báť, či nie som nejaká feťačka, čo si pichá pod peru do pery. Mi ani rúž nevystačí na to. Ježiš, co to kurva je? Čo je veľká? Obrovská. Až sa? Toľko rúžu nepoužijem, ani keď si osmikrát pretieram. Ja som si vždy robila srandu z tých žien, ktoré si nevedia povedať, kedy dosť. A napchajú si do tej huby pomaly 30 ml, že vyzerajú potom jak kačice. Ale asi sa im prestanem smiať, lebo dnes už jak to trochu odpuchlo, tak už to nie je také pompezné a megalomanské ako včera. Už je to len taký dramatic put. A normálne by som vrátila to, čo som mala včera. Teda no, na tej jednej strane to je stále veľké. Každopádne už sa nebudem posmievať kačičkám, lebo práve som pochopila, čo to je, keď človek nemá nikdy dosť. Som vydesená sama zo seba. Dnes je sobota, teda deň. Koľkatý deň to je? No, štvrtok ráno mi to robili a teraz je sobota popoludne. A urobila som si dnes taký relatívne full face make-up, aby ste teda videli, že ako to vyzerá. Na tejto strane mi ten opuch teda ustúpil už viac menej úplne, by som povedala. A na tejto strane je to teda ešte pomerne navreté. Tá modrina už je ozaj taká fialovo-modro-čierna, ale teda takto sa mi ju darí maskovať. Celkom som sa v tom už vyskylila. No a takto teda vyzerajú tie pery. Už odpuchnutejšie a nalíčené. Ja som s tým relatívne spokojná, ale začína mi ten opuch aj celkom chýbať. No a uvidíme teda, ako to bude vyzerať, keď sa už úplne ukludní aj táto strana. Uvidíme, kedy zmizne tá modrina, lebo mám pocit, že zo dňa na deň je stále výraznejšia, čiernejšia a dokonca sa aj rozširuje. Tak zatiaľ čaute a vidíme sa zajtra. No a na záver by som dala také moje finálne zhodnotenie, moje dojmy a asi aj také veci, ktoré by vás zaujímali. Čo je možno trošku nešťastný krok, pretože si myslím, že už má väčšina ľudí stihla odsúdiť, že som len ďalšia povrchná pipka. Ale akože nevadí mi to, pretože ja som to robila pre seba, lebo ja som to chcela. A je mi v podstate jedno, kto si čo o tom myslí. Uvedomujem si, že som pre mnohých mladých ľudí vzor a niektorí možno toto video vnímate tak, že mladé dievčatá a mladých chlapcov navádzam k tomu, aby spravili niečo podobné. Ale vôbec to tak nie je. Nechcem nikoho nejako motivovať k tomuto. Netočím to preto, aby som bola zlým vzorom pre mladú generáciu. Naozaj nikoho k tomu nenabádam. A toto video by malo skôr slúžiť starším osobám, ktoré nad tým uvažujú už dlhodobo, a aby teda videli, aké to je, ako to prebieha, aké sú výsledky a tak ďalej. Už mi to v podstate teda celkom odpuchlo, aj keď tá modrina je stále strašná. A viem, že tá zmena nie je nejaká úplne fatálna. Predsa len dávala som si iba 1 ml kyseliny. A ja som teda s výsledkom spokojná. Možno to časom ešte doplním, pretože predsa len tá látka sa časom vstrebe a ten rozdiel bude čoraz menší a menej badateľný. Ako vravím, tak ja som si to dala kvôli sebe. Nie preto, že by som sa chcela na niekoho podobať. A nie z toho dôvodu, že by som chcela
silou mocou nasledovať nejakú konvenčnú predstavu o ideále krásy. Sami vidíte, že ja som teda taký ten typ, že nemám problém byť nenamalovaná, nemám problém byť chlpatá a neviem čo všetko, ale teda po tomto som už dlho túžila a asi tu zhrniem aj nejaké tie dôvody, teda prečo som si to dala, čo ma k tomu viedlo. Ako vidíte, tak ja mám pichnutú medúzu, piercing, ktorý keď bol čerstvý, tak to okolie pomerne dosť napuchlo. A práve vtedy v tom období, keď bol čerstvý a bolo to opuchnuté, som sa tak na seba pozerala a mala som teda tú hornú peru o mnoho väčšiu, respektíve bola taká, že o mnoho viac symetrická, o mnoho lepšie korešpondovala s veľkosťou tej spodnej pery. A vlastne v tom období som sa na seba tak pozerala a hovorila som si, že ty kokoze, som o mnoho krajšia takto. A keď teda je mi jasné, že jediný, kto to tak vníma, som asi iba ja, ale nevadí. Mne skutočne ide iba o tú moju vlastnú spokojnosť, aj keď priznám sa, že možno tomu trochu nahrávalo aj to, že môj priateľ má také veľké plné pery a trochu ma ako keby tak štvalo, že ja mám o mnoho menšie pery ako on. Ale to je len taký vedľajší fun fact a nie je to žiaden podstatný dôvod. Každopádne je mi jasné, že veľa ľudí je proti tomu, veľa ľudí s tým nesúhlasí a už mnohí z vás tam stihli hodiť nejaký ten poučujúci, moralistický, hejtujúci komentárik. Nechápem, prečo to ľuďom vlastne tak strašne vadí, lebo nikto ich nenutí, aby to podstúpili tiež a je to môj život, oni majú svoj život. Každopádne áno, máme demokraciu, tak každý má právo vyjadriť svoj názor, ale vravím, že mi trochu nejde do hlavy, ako to dokáže niektorých ľudí rozhorčiť, pretože čítala som si aj nejaké fóra, kde sa teda sleční dámy pýtali, že aké to zväčšenie je. A drvivá väčšina odpovedí bola taká odradzujúca, že akože nedávaj si to, budeš vyzerať ako kačka a si nespokojná a zakomplexovaná, chudera a neviem čo. Takže som zmierená, že budem dostávať takéto reakcie na to, ale vravím, mám to uprdele, chcela som to, dala som si to, som teraz o mnoho spokojnejšia, mám za sebou opäť novú skúsenosť a za to som vďačná. Nebudem sa tu však ďalej obhajovať, ak máte niečo proti tomu a máte strašne silnú potrebu ma nejak zdisovať, tak nech sa páči, zgustnite si, keď sa potom budete cítiť lepšie, tak aspoň budem mať dobrý pocit, že som vám nejak odbúrala negatívnu energiu v tele. Inak mne sa všeobecne strašne páčia ľudia, ktorí majú plné mesité pery a ja teda mám od nich ešte pomerne stále ďaleko a asi sa k tomu ani nechcem dostať úplne týmto spôsobom, ale ja som bola so sebou spokojná aj predtým, ale teda teraz som so sebou ešte spokojnejšia a som teda za to, že ak človek má nejaký takýto problém, vnútorný komplex alebo vníma svoju nejakú časť tela ako nedostatok, tak som za to teda, aby s tým kľudne niečo robil a podľa mňa, kým sa to nepreháňa, tak je to úplne v poriadku. Zároveň teda tie hranice, čo je prehnané a čo nie je prehnané, máme každý iné. Neviem, celkovo je to taká zvláštna, kontroverzná a veľmi individuálna vec. Poďme však k tomu podstatnému, teraz už je tá jedna strana ako keby kompletne v pohode. Tu teda je stále strašná modrina a je to teda z dôvodu mojej vlastnej hlúposti, pretože bola som na tento zákrok objednaná, myslím, mesiac dopredu a teda stala sa mi taká nepríjemnosť, že v ten deň som už mala, myslím, tretí deň migrénu. Nemala som pri sebe svoje lieky na predpis a nechcela som sa počas zákroku cítiť nepríjemne. Tak som si teda ráno šľahla aspirín a ako vieme, tak aspirín riedi krv a je naozaj zakázané, aby sa pri takýchto zákrokoch užívali lieky alebo látky, ktoré riedia krv. No a ja som na to teda doplatila svojou hlúposťou, ale aspoň som sa ponaučila do budúcna a preto vy, ktorí niečo takéto plánujete, tak odporúčam, vygooglite si zoznam liekov, látok, prípravkov a veci, ktoré proste by mohli nejak zhoršiť to krvácanie a vyhnite sa im aspoň tak týždeň predtým, lebo teda dopadnete s takouto krásnou mapou Európy ako ja. Ono nejaké tie modrinky tam určite budú, ale nemali by byť takéto veľké, toto teda spôsobil ten aspirín a moja debilitka. Ale ako ste videli, dá sa to celkom šikovne prekryť korektorom a make-upom. Čo sa týka bolestivosti, tak ja som mala oblasť umrtvenú dvomi injekciami mezokainu, ak sa nemýlim.
Takže cítila som len také nepríjemné tlaky, cítila som teda, že tá kanila sa v tej pere pohybuje. Doslova som teda cítila, že ten pán chirurg sa mi tam tou kanilou poriadne pošpáral, ale ja mám trošku posunutý prah bolesti, takže pre mňa to bolo také, že dalo sa to v pohode vydržať. Aj keď teda niekoho by to mohlo boleť viac, ale akože nie je to nič strašné, čo by človek nevydržal a ten zákrok je pomerne rýchly, bolo to iba niekoľko minút. Po zákroku som teda bola riadne opuchnutá, z boku som vyzerala ako totálna kačica a mala som trochu strach, že to tak ostane, ale samozrejme bol to iba opuch, ktorý keď ustúpil, tak už to bolo úplne v pohode. Čo sa týka ceny, tak ceny sú rôzne. Ja som teda bola v malom meste, kde sú tie ceny o poznanie nižšie ako napríklad tu v Bratislave, v našom hlavnom meste. No a pána chirurga, ktorý mi to robil, som už mala dobre overeného, vedela som, kto to je, aký je a všeobecne som s jeho prístupom, či už ako odborníka, či už ako človeka veľmi spokojná, je to veľmi príjemný človek. Takže ak nad tým uvažujete, aby bývate niekde v okolí Púchova, tak túto kliniku určite odporúčam. Nie je to žiadna spolupráca, nedostala som žiadnu špeciálnu zľavu a už vôbec som to nemala zadarmo ani nič podobné. Ani to nie je po známosti, jednoducho naozaj som spokojná a úplne s čistou mysľou vám to úprimne môžem odporúčiť. Možno vás zaujíma aj to, koľko to vydrží. To, čo som si dala ja, by malo minimálne pol roka vydržať, s tým, že potom pol roku už sa to začne ozaj tak vytrácať. No a je to teda veľmi individuálne a u každého človeka to vydrží inú dobu. U mňa to bolo moje poprvé, takže ja zatiaľ nemám odsledované, ako dobre mi drží v perách táto kyselina, takže to budem sledovať a keď budem mať pocit, že sa to už ozaj vstrebalo, tak určite by som chcela ísť aj na doplnenie. A teda podľa toho, čo som sa dočítala, čo som skúmala rôzne fóra a tak ďalej, tak viac ako rok to asi nevydrží. No a čo sa týka tejto nevzhľadnej modriny, tak momentálne ju natieram kalciovou masťou, octanovou masťou a čítala som, že na takéto modriny je veľmi dobrá ešte arnika, či už tabletky alebo gel, takže pravdepodobne si ho zaobstarám, pretože tá modrina odchádza veľmi, veľmi pomaly a ja teda v lete chodím veľmi rada bez make-upu, takže je to pre mňa celkom otravné, že teraz každý deň tam musím patlať 3-centimetrovú vrstvu korektoru. A zároveň to teda nechcem nosiť odokryté, aby to nevyzeralo, že ma frajer bije. Moja skúsenosť je teda veľmi pozitívna a ten negatívny faktor som si zapríčinila sama tým, že som si pred tým zákrokom neurobila žiaden research, žiaden prieskum, ale aspoň vďaka mne vidíte teraz, že urobiť si ten research predtým je veľmi dôležité. Mimochodom, u mňa nešlo ani tak o zväčšenie pery, ja som si teda konkrétne vypýtala kontúru a to z toho dôvodu, že moja spodná pera je teda pomerne taká plná, vždy mi takto odstávala z tváre. Zatiaľ, čo tú vrchnú peru som mala ako keby takú vrastenú do kože, alebo neviem, ako to nazvať. Čiže ja som doslova potrebovala, aby sa mi tieto časti tak vyrolovali zvnútra. Opisujem to ako dement, ale snáď si teda viete predstaviť, čo mám na mysli. Jednoducho som potrebovala, aby ten tvar pery bol celkovo taký viac 3D, a aby to teda viac zladilo s tou spodnou perou, ktorá sa mi vždy veľmi páčila. No ale samozrejme, horná pera by mala byť stále o niečo menšia ako tá spodná. A ja ju teda menšiu stále mám, ale už ten tvár je celkovo taký viac jednoliatý. A čo by som vám ešte povedala? Myslím, že to už je v podstate asi všetko. Ak máte nejaké ďalšie otázky, tak kľudne píšte dole do komentárov, ja sa pokúsim na všetko odpovedať a teda ak tam budú nejaké vyslovene útočné a agresívne komentáre, tak tie budem mazať. Nemám totiž potrebu obklopovať sa negativitou zapšklých ľudí. To je z mojej strany teda všetko, dúfam, že vám video prišlo zaujímavé a vidíme sa na budúce pri nejakom asi menej invazívnom videu. Mám vás strašne rada a ďakujem za všetky milé, pozitívne, dobré správy, ktoré od vás dostávam. A som rada, že po tomto svete stále kráčajú prajní, pozitívni a rozhladení ľudia.